Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thunderi a dnes sa pozrieme na zem do nemeckého stromu, na Pumu WTF, ktorá sa od doterajšej Pumy líši tým, že už tu máme odpalovač pre strely Spike, ktoré sú typu Fire and Forget, čo je dosť zaujímavé vidieť na tanku. No a nájdeme ju na BR-11-0, čo znamená, že viac menej stretáva top tierové tanky a mať IEVčko na tak vysokom BR-ku znamená, že tu máte niekedy problém prestreliť tanky a to aj z boku a obzvlášť ak sa bavíme o sovietských neskorých tankoch, ktoré sú ovešané všelijakými prídavnými pancierovými balíčkami a tento malý 30 mm kanón to niekedy nedáva. No ale my sa nachádzame na mape Fulda, ktorá krásne umožňuje, dúfam, že nechcípnem na návrat na bojište. Ktorá umožňuje takto nejak flankovať a dostať a zvyšiť teda šance, že sa dostanem z boku alebo ešte lepšie zo zadu k tankom, pretože tie sovietské T-80 BVM, tak niekedy je naozaj ťažké ich preraziť a to aj tu na, keď máme APFS DS-ko so 121 mm na 10 metrov, čo častokrát stačí úplne v pohode, dokonca aj na tanky spredu ako Abrams, ale BVM-ko a podobné T-10M proste tam je to problém. No a ja mám asi šťastie, pretože tu po mne nikto nepálí. A budem dúfať, že to tak aj bude pokračovať ďalej, aby som našiel nejakú vhodnú streleckú pozíciu. Áno, tak to keď budem váľať stromy, určite ju nájdem. Máme tu odpalovač protitankových rakiet, čo je super, no... Tak ako som spomínal, u videa s Frejčou, tak tieto spajky väčšinou etrekujú najlepšie. A ten spajk tam letí a... Ejop, veľa toho nespravil, tak museli sme ho dokončiť toho Abramsa kanónom. To je taká krásna demonstrácia toho, ako tie spajky trekujú, by som povedal, tie horšie body na tých tankoch. Ale veľmi si toho nevyberiem, že čo presne má zasiahnuť. Čo je škoda, oproti takým laserom navádzaným strelám, ako má BMP-2M. A už som zase na kraji mapy. Tak typka tam rozobrali. Ale je tam niekde ešte scoutnutý. V podstate samotné rakety takmer nikdy nesejmú tank a len ho poškodia, najčastejšie si to práve odnesie motor. Niekedy sa pošťastí a strela prejde okolo záveru a zničí nejaké moduly alebo zraní osadkárov. A to nie je až tak časté. Nemení to ale nič na veci, že čelne to je veľký problém a preto tu máme aj dobrú mobilitu s maximálkou 71 km za hodinu a máme tu to narvané technológiami ako termovízia, laser warning systém, ružička pre strely ako napríklad tou. A zistil som, že tá najlepšia stratégia je skautiť s dronom a vyhľadávať situácie, v ktorých viete, že budete mať moment prekvapenia a môžete vypáliť dávku z kanónu alebo jednoducho odpáliť strelu. No, máme tam šupku, to by som aj mohol skúsiť nejak nadmieriť a dali sme mu záchvat munície. Paráda, tak to využívať, zneužívať drona, doslova. Väčšinou tých strel ani nepálim nejak moc, snažím sa to nechávať na buď nejaké ťažké situácie, kedy proste sa ocitnem bez kanónu proste, alebo proti tanku, ktorý neprenazím spredu a mám ten čas, kým on nabije, tak skúsim ten spike, alebo proti helikoptéram, ktoré to sejme väčšinou na prvý pokus. Alebo keď sa im podarí loknúť Ačko cez kopec ako tu na... Keď som tam sejmu šilku, dúfam, že... No tak ja neviem, či to... No, tak... Ten spike pekne zatočil, musím uznať, tá krátka vzdialenosť... To zvládlo, ale... Ale ten damage, no ten záver nie je úplne najlepšie, tak dáme ešte druhú. Ó, máme kill! Máme kill! A teraz to ani nešlo nejak extra z hora. Musím pochváliť, že ten spike išiel presne na korbu. Inak je to tandemovka, takže ono to nemá problém väčšinou preraziť pancier, ale problém je to, že kam to vlastne zasiahne. Tak asi môžeme tam ešte lavko, ktoré nič netušilo. Podaj ani tá T-80-ka, som asi tak dobre zamaskovaný, že ma nebolo vôbec vidieť. No a celkovo si myslím, že Puma s dronom a s takýmito strelami je skvelá na také boje cez kopec. Jednak kvôli kanónu, pretože môžete vystreliť kľudne aj HEV Thiest, náboj pre nejaké Ačko alebo spajka. Tak a už tam máme zase scoutnuté Ačko, tak ho ideme pozdraviť.
Láskou bude, že či ma tu neuvidí niečo iné. Jo, tamto, tam má radar. Nejde to nejak loknúť, by som musel ísť ešte vyššie a neviem, či je to bezpečné ísť ešte vyššie, tak dáme mu tam ičivítko. A... No netrafil som to úplne, no. No nič, tak sme sa prezradili, čo by bolo dosť blbé spraviť. Á, máme laser warning, to není dobré. Tak to bude asi nejaká helina alebo lietadlo. Op, to bude asi... To bude asi helina. Nejaká strela tu trafila tú strechu a... Ja dúfam, že tá strecha ma ochráni... Tak asi neochráni Hellfire. Hellfire ma dostal, no, tesne. Tak, nachádzame sa na mape Sinai. V podstate, stratégia zostáva viac menej rovnaká a myslím si, že využívanie kopcov je to taktiež super stratégia. Predsa len vo veži nemáme nikoho, takže aj keby nám zasiali ešte záver alebo niečo, tak pri najhoršom si to odkáže munícia, ktorá neznamená nutne stratu celého tanku. No a rád by som ešte sa dostal k histórii, ale ešte predtým by som poďakoval členom Sopel, Martopálka, Fury, Amonka, Feret, Michal Beňo, Vimajt, Karel Peč a Devil, ako aj ďalším za podporu. Vývoj Pumy sa začínal modernizáciou technológie nemeckej armády, ktorá začala ešte koncom 90. rokov. Nemecké obrnené sily v 70. rokoch vybavené tankami Leopard 2, bojovými vozidlami pechoty Marder a protivzdušnými Gepardami začali vnímať blížiaci sa koniec ich životnosti po roku 2010. V snahe pripraviť sa na budúce vojenské potreby bola koncepcia budúceho bojového vozidla pechoty prepracovaná a označená na nové pancierové platformy. Tento projekt bol postavený na modulárnej konštrukcii s cieľom vytvoriť viacúčelové obrnené platformy pre rôzne bojové situácie a tak vznikli tri hlavné platformy. Ačko určená pre hlavné bojové tanky, náhrada za Leoparda 2, Bčko vyvinutá pre bojové vozidlo pechoty Puma, C určená pre špecializované vozidlá ako protiletadlové a záchranné systémy. Ja budem dúfať, že sa mi, no tak asi lok sa mi nepodarí na toho Variora, ale myslím si, že kanónom by sme to mohli aj... A to je prestrelanie jebečok. My už máme komplet zničený motor aj prevodovku. No nejakým spôsobom sa ešte držíme. Dám ani kanón. No nič, tak ja budem dúfať, že teammate to tam nejak zvládnu, ja som tam scoutnul. OK, tak sme mu sejbuli. To je môj vodiča a bolo to ono, no. Dokonca sme to aj zvládli prežiť. Sice by nás takto postupne upálil, ale myslím, že ten pancier je celkom slušný na IEVčko, ktoré dokáže takto odolať palbe z ďalšieho IEVčka. Z dôvodu rozpočtových obmedzení sa v roku 98 rozhodlo pokračovať len s platformou B, čo znamenalo, že vývoj bojového vozidla pechoty dostal zelenú. Prvé koncepčné návrhy pre nové bojové vozidlo pechoty Puma začali v roku 96, keď spoločnosť ako Krauss-Maffei Wenckmann, System Gesellschaft, Kuka-Werr-Technik a Henschel-Werr-Technik predložili svoje dizajny. Neviem po nemecky, takže tieto názvy som prečítal ako najlepšie len viem. Diskutovalo sa o umiestnení motora vpredu alebo vzadu, hmotnosti a o nasadení pokročilých technológií, ako boli diesel, elektrické pohony a aktívne ochranné systémy. Ja som sa dostal do trošku nepríjemnejšej situácie, pretože máme tu na... Neviem, či to je Leopard, tam bol nejaký švédsky tento... Ťažko povedať, čo presne to je, ale máme tam ešte súdruha v Challengerovi. Dobre, to sme ho stihli, moje šťastie bolo prekonané. Väčšinou sa mi stáva, že no, nestihnem nikoho. Tak možno si to niekto rozoberie, dal som mu tam motor a zatiaľ čakám na tohto. Ale problém je, že keď dostanem čočku, tak dosť možno to už nerozchodím. A už nám tam vyšiel Leopard, tak ho tam pokropíme. Dostal motor, ale môže strieľať, no, takže ja neviem, čo by som ako v tejto chvíli mal spraviť. Môžem skúsiť ho nejak zase zapáliť a vystrelu, OK, tak skúsime tam dať smoky a nejak stať, ale to ísť preč, inak to je super vec teraz, že môžeme ničiť aj smoke granáty, ktoré sú upevnené na tanku a tým pádom som krásne teraz mohol utiecť bez toho, že by som použil vlastné, no. Dobre, tak ideme ho obísť a
Uvidíme, či nás tam bude čakať. Ak nás tam bude čakať, tak nič, no, tak... budeme sa pozerať na ich spawn. Čo je taktiež dôležitá vec skontrolovať pri akomkoľvek pushovaní. Skontrolovať všetky možné miesta, kde by mohol byť enemák. Tak, ja neviem, či o mne bude vedieť ten motor Pumy, je celkom dosť hlasný, si myslím, a... OK, dostal shot, ideme, poď Puma. Poď! Tak je netuší o nás, tak mu to tam nadsolíme všade možne, už ani muníciu nemá. Tak sme ho dokončili. Leopard 12-4, talianska dokonca. Tak máme super spot, ktorého môžeme... O, máme tam Challengera! Chudák typek, ja si myslím, že to je asi ten istý, čo som vtedy mu vyndal motor. A som spawnol druhýkrát. Chudák. Akurát som chcel povedať, že táto pozícia je skvelá, ak tam niekto vyjde, ale tam fakt niekto vyšiel, takže... Super. Načasovanie. Inak to pancerovanie je tu brutálne, rovnako ako u predchádzajúcej verzie. Skrátka, tieto Pumy vydržia niekedy, teda, čo niekedy väčšinou, úplne nezmyslí, nachytám sa za hlavu, že ani tretí shot niekedy nechce ísť. A to, k nejakému Abramsovi dokážete sepko, nesepko, vypnúť ho one shotom do vane zo 120-ky a tu na zo 120-ky niekedy ani 3 shoty nie sú dosť. A ja som to dostal zo 105-ky tentokrát, okej. Je to trošku blbé, lebo akurát majú lietadlo a ja by som... A10-ka! Okej, prežili sme na let A10-ky. Dobre, tak to bolo asi šťastie. Akurát nemám kanón, takže nemám sa ani moc jak brániť. No, škoda, že akurát išla 10-ka a nemal som kanón. Inak máme tu samozrejme funkciu lokovania lietadiel, takže je to super, ak potrebujete sejmuť nejakú helinu alebo lietadlo. A takisto aj je vhodné si brať tie HVT náboje. Taktiež používam tu... A to nám dalo warning! A to je super. Aj keď to je spike a nie je to laser. Je to dosť zaujímavé, ako vlastne mi to dalo warning, aj keď to nebol laser, takže úplne neviem, že to nie je doslova, že missile approach warning. To by aj akože mohlo byť. Alebo to IRCM-ko niečo zaznamenalo, pretože malo by to byť... Malo by to rušiť tie signály a je tam ZTZ-ko! Dobre, jeho strela, teda moja strela ho trafila celkom slušne. Nemá mechanizmus. Pošleme tam druhú a je to doma! Zajúbili sme ZTZ-96. Inak nachádzame sa v simulátoru, ak to nie je ešte očividné, že mám tu len tento pohľad. Mal som šťastie, že ma trafil tak blbo len do pásu. Ja som mal šťastie, že ho to vyndalo. Ale kebyže mám BMP 2M-ko, tak už ho vyndám o mnoho skôr a stačilo by jedna raketa. Ale tak asi veľakrát budem to porovnávať v tomto videu proti 2M-ku, ktoré je doslova na nižšom BR-ku a je podľa mňa aj lepšie. Sice nemá tak dobrú ochranu, ale rozhodne je viacej určené na tú ofenzívu. No aby som pokračoval v histórii, tak dôležitým zlomom bol rok 2001, kedy po útokoch na Svetové obchodné centrum v New Yorku NATO zmenilo svoje normy a stanovilo, že nové bojové vozidlá by mali byť schopné leteckého presunu. Toto pridalo ďalšie obmedzenia a zvýšilo výzvy pri vývoji Pumy. V roku 2004 nemecký federálny úrad pre obrannú technológiu a obstarávanie podpísal zmluvu na výrobu 5 predsériových vozidiel Puma s možnosťou objednať si ďalších 405. Tieto predsériové jednotky boli nasadené na rôzne testy, vrátane testovania nového aktívneho ochranného systému MUS. Testovanie však odhalilo problémy s hnacím ústrojenstvom a elektronickými systémami, čo ďalej spomalilo celý vývoj. Napriek počiatočným nedostatkom Bundestag schválil rozpočet na výrobu a v roku 2009 bola podpísaná zmluva na produkciu celkom 405 vozidiel za 3,1 miliardy eur. Avšak problémy počas výroby a dodatočné požiadavky nemeckej armády zvýšili cenu na takmer 6 miliard a počet vozidiel bol zredukovaný len na 350. Puma IVVJTF sa stala výnimočne vyzbrojená a vybavená pre moderný boj. Jej primárnou výzbrojou sa stal autokanón Rheinmetall 30 mm Mark 30. A ja neviem, od čo tu dostávam, ale asi to bude Tungi Tungi. Krásne sme ju zemuli. Akurát to šlo nad tento vrak, čo tu je.
Okej, no tak akorát som tu hovoril o kanóne a mám to špempečku. Tento kanón bol schopný strieľať 200 rán za minútu s dostrelom 3 km a možnosťou využiť APFSDS, podkalibernú stabilizovanú muníciu a taktiež KTF, Kinetic Energy Timed Fuse, viadučelovú muníciu, ktorá dokáže explodovať vo vzduchu a vytvoriť smrtonosný kúžel submunície. Ďalšou kľúčovou výzbrojou bol odpaľovač raket MELS, ktorý sa používal pre protitankové strely Spike LR s dosahom až 4 km. Tieto rakety sú schopné ničiť nielen tanky, ale aj vrtuľníky a opevnené budovy. Jednou z najsilnejších stránok Pumy boli modulárny pancierový systém AMAP. Tento systém kombinoval ochranu proti kinetickým projektilom a tvarovaným náložiam. V základnej konfigurácii Puma odolávala zásahom 14,5 mm munície, pričom s dostatočným pancierovaním dokázala čeliť delostreleckým granátom a minometným náložiam. Aj napriek technologickým úspechom bola Puma často kritizovaná pre svoje neustále zvyšovanie nákladov, ktoré sa vyšpali na 17 miliónov eur za kus, čo ju robí najdrahším bojovým vozidlom pechoty na svete. Tieto náklady spolu s technickými problémami počas vývoja viedli niektoré armády, napríklad Holandsku, k tomu, aby sa rozhodli pre alternatívne riešenia, konkrétne CVčko 90 a PGZ-ko tu Kempilo. No nič, tak odolal som tankom, ale Ačko ma sejmulo. Nachádzame sa v hangári, Puma je celkom slušné IEVčko, ale rozhodne na takom vysokom BR-ku to už podľa mňa prestáva mať aj trošku zmysel, pretože Puma bola dobrá kvôli tomu, že bola niekedy nesmrteľná a otrávna s tým kanónom a na takto vysokom BR-ku už to nie je až tak otravné a zároveň tie strely nie sú až tak problém. Ak nehovoríme, že to je super proti helikoptéram, no. Ale proti helikoptéram je vhodných veľa vecí. Každopádne si myslím, že nie je úplne nutné ísť za tou celou líniou tých PUM a tých IEVčok. Ja si myslím, že rozhodne pre mňa osobne tá línia celých tu všetkých týchto ľahkých vozidiel končí tam 20-čkom a Radkam Fagnom, ktoré sú skvelé a zábavné stroje. A myslím si, že Puma VJTF nie je úplne nutná na nejaké top tier hranie alebo do simulátorov, ktorých nie je úplne vôbec. V simulátoroch je horšie ešte ako v reálkach, pretože skrátka tie pancierované ruské tanky stretávate v kuse a ja som tam mal doslova šťastie na BMPčko a na také menej pancierované tanky. Takže tak, rád by som ešte pripomenul zväz Moderna United, ktorý tu mám a už vás tu je 54, čo je skvelé, veľmi si to vážim a ktokoľvek, kto by mal záujem sa pripojiť do zväzu, bol by som rád, ak by sme zahrali niekedy aj zväzové bitky, hoci teraz nemám moc čas hrať War Thunder, ale kľudne sa môžete pripojiť. No a ja si myslím, že to je asi všetko, čo som vlastne chcel povedať k Pume. Tých modulov to je strašne veľa, tá pancerová ochrana je brutál a rozchodilo to proste na leda desiatky, no. Čo mám k tomu povedať? Dobre, dúfam, že sa toto videjko páčilo, nezabudnite dole v komentároch napísať, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.